Ale noták, jedno HPčko má hore. On má Nightfall. Hore ešte ďalší jeden. Jeden ešte hore. Dvaja hore minimálne. Ďaká Bohu, už sa to prebola. Filip? Streamer. Stíham. Mám, nie. Nie, to nestíhnem, ja nestíham. Nestíham. Nie. Obzerá si zbraň. Vidí ho pred sebou, ale... Tento lovec dneska je dostať svoju večeru. Jaj, bože môj. Ja vám poprosím, keď náhodou toto bude vo videu, tak len screenshot mojich hodín na všetkých mojich účtoch. No nech vieme, že ja mám málo hodín, som slabý, neviem sa korčulovať. No viem. Global BTV. Vieš sa korčulovať, Števo? Hej, ja som lepší ako čo. Dobre, spravíme ti dating profile, tam budeš, mám veľa hodín na CS, viem sa korčulovať. Však keď sa vieš korčulovať, to si automaticky... Kamarát, to ženám bude čvachtať piča z teba. A ty chceš, aby žiadna nezostala nám? Čo? Všetky budem mať tebo? Dopraj mu. Dobre. Ty by si Števo nedoprial? No, však jasné, ale nie všetky. No zabacaj! Neohni! Kurva! Heaven. Cheater. Aj zo zadu je ešte. Fremenos! Napravo. Fucking shit. Nice. Ticho buď! Play time. Yeah, run away, run. Good job, bro. We won, easy. Nice. Na to, že ty Andrej hra pre Vibit, tak toto budem precítil. Taká otázka na nejakého kuchára. Je možné si spraviť rajčnú polievku s tým, že najebem kečup do misky, iba dám ho do mikrovlnky? Čože? To ťa budem musieť asi usmrtiť. Ale prečo by to nefungovalo? Fungovalo, ale bol by to len ohriatý kečup. A stále by to kvázi polievka, lebo máš tam všetko, čo v tej polievke, nie? Môžeš mať aj môj lakeť. A prečo by to Gordon nefungovalo? Ramsay z Bishu. Ja hovorím, že Gordon ale... Ramsay z Bishu. No? Ja to vyskúšam normálne, ty kokot. Nie, To neskúšaj. vyskúšam. Nie. Run boost mi, poď prosím. Niekto nebudú drunboostovať, mňa to bolí. Ja potrebujem hitnúť klip dneska. Máš už. Nemám, to je nič. Ja potrebujem run boost klip. Jaj, skoro pošiel centimetr! Jaký klip, ty kokot? Jeden centimetr, jeden. A počko, už som mal na benšku. Čo si debil? Dloušili sme, kamarát, keď tam sú nadstúpení Ja traja. choď do steny celý čas. OK. Také. Čakal som klač. Ja viem. Ne, proste, slabý si. Na rovinu som ti to povedal. Dobre, díky Broňa. Jak to je? Teraz ma Rambusi na odsek, dám tam 3 hlavy a vyhrali sme, dobre? Ďakujem. Čo ti je? Potrebujem proste letecké dni a čo? Nechceš urobiť letičák, alebo... Letičák. Letičák. Rambusčák. Matý, už máš letičák? Je tam oheň, kokot, však to vidieš, tam ide puchať. Kokot, čakaj! Nie, ja cez ten dojom preletím, neboj sa. It's not okay. It's okay, baby. It's gonna be alright. Silence in smoke. It's okay, it's fine. Much predictable. Save. Ja vybuchnem! Prepáč, ušlo mi. We will kick you and that's funny. Yeah? Navodol som mu nové polke. It's not okay. Keby ty som mu navodol, čo som chcel spovedať. Give me bomb. Pohode, nevadí, však starecká demencia dobehla už. No, bo Už sa nebavíš. celú cestu na stanicu sme boli ticho, aby si vedel. Neviem, čo som mu mal povedať.
som mal povedať, že jak ide vojna, či čo? Však ale, nevíš, jak to vyzerá, tie staty. Či má dobré KTčko. Jaký máš 65%? Čo by ti povedal? A čo je tvoja obľúbená zbraňa? Vipo, MK, či tam špívajte? Či ty ideš že digla? Že šetríš peniaze? On je force každé kolo. Dobre som ho tam videl tuto. Rozkyňo, can you tell me? Tell me why ain't nothing better. Nemám info proste, trolli ma. Tell me why ain't nothing Zlobor. but a mistake. Tell me Zlobor. why I never wanna hear you say. No, zlobor. Cause I want it that way. Andrej, nespievaj. Tell me why. Ain't nothing but a heartache. Tell me why ain't nothing but a mistake. Tell me why I never wanna hear you say. And I want it that way. Ako sme ľahší. Uma. Nie, boj sama. Hej, takto ma ty akože už vyhosťovávaš? Hej. Ty šašoko. Ty zapamätám, kamarát. Na náhrobný kameň ti oštím, kameň ti tam vytegujem, že bol som kokot celý. Bohužiaľ. Ty tak presne dokážeš šťať? Hej. Dúfam, že bude akurát tu, no, a dúfam, že bude akurát ten deň pršať, aby to zmilo. Naučíš ma techniku, tak presne šťať prosím ťa niekedy. Ty si nie je človek na... Ja to nejsem stvorený. Už to proste vidím na tebe, že ty Jaj. si Škoda. to nedokázal nikdy. Ty si proste noob. Strácať. Ďakujem Matúš, ďakujem. Neďakú, pamätaj. Čo žereš mi povedz, alebo máš cicino v papuli? Tam dik. Dik. Ty? Ja. Miluješ ty? No. Kokot, ale ja mám tiež určitý počet nábojov. Čo jem? Zapekanky, kamoško. Dobrú chuť? Zápakank. Hej, vyjebanec! Lákol som sa. Vybehni ho britvou. Hodí tam počuť, Diko tam hodím, čakaj. A môžeš ísť to Dikoj. Čo? Kokot! Jak som sa lakol! Čo ťa tu skrutilo? Jebe! Ja idem zaspavný, no. Máš AWPčku na mojej smrti. Med za tou krabicou napravo hneď. Poď, buď urob výhodnú. Matúš, Matúš! Dobre, Retard. to bolo, to Som ho bolo. disconnectol toho 360-kou. Sniper side, to je nič. Grenade line-up sú... Aha, to som ani nevedel, že je. Tak urobil som divnú vec a som si dole silencer na MK. Ty si divný. Dal som si dole silencer a toto sa stalo! Dal som ace, o môj bože! Nedávajte silencer dole o 3 ráno! Neuveríte, čo sa stalo! Peťo, silencer mi zavolal. Fuj! Dobre, sú tam dvaja za to, no to pripravený. Andrej, ty To si by s taký tým typ Martinkom, človeka. neviem, či ste hrali len to Far Cry 4. A tam bol typeček, čo sa volal, že Longinus, čo bol extrémne takto veriaci a iba, že... Longinus, ty kokot. A ak by Ježiš prišiel na... Ak by znova proste, vieš, prišiel na zem, akú zbraň by použil? Podľa mňa svetenú vodu a tie keksiky. Andrej, ty si taký typ človeka, čo keď ti vypruje oni... Tie keksiky by hádzali jak šuriken, ty koko. Áno, ale... Dobre, už to nepoviem, lebo to... Nie, nie! Lebo sa stále mi skáču do reči. Povedz to, ja som taký Už človek. to nepoviem! Kokot, povedz to, ja za to nemôžem, že sú priebaný dohovor tvoju myšlienku. Už to nebude vtipné. Ja už to proste nepoviem. To by bolo Ja sa budem strašne smiať. Ja ti to slúbujem. Jebem sa aj na to. No povedz to, zvedaví sme všetci. Však zvedaví môžete byť. Víš, to bol ešte zvedavý? Židia. Jezus! Ty boli zvedaví strašne? Ešte nie je zapnutý stream, že? Čo si stev? Nepoviem myšlienku moju. Kokot, Ale ja chcem vedieť. my to chceme vedieť. A jebem vás do papule všetkých, ak si... Ja tu budem pravať jak oný klaun.
Jak písneš, tak ja pôjdem holý kokot. On si myslí už, že ja som akože poslušný chlapec, good boy. Ako keby bola správna žena, tak to som sa dvakrát nehovoril nič. To by som išiel, jak chlapček dobrý, jak psík normálne. Najlepšie vycvičený. Si budeš lepší. Fantazíruješ, babo. Čo? Moc fantazíruješ, zabúdaš myšlienku a zabúdaš, prečo sa s tebou Tak to je moja rozprávame, myšlienka. Ale Mne mám to si už trošku nie je inú to už také myšlienku. vtipné, už to nie je také vtipné. Už to nie je také vtipné. Mne to už teraz nepripadá vtipné, tak to nedopoviem. Lebo to už proste nie je vtipné. By ste sa nezasmiali tak z chutí, jak by som Nie, sa fakt by sa zasmiali, fakt sa zasmieme. Hej, jebem Fakt vás z chuti bolo všetkých. Z chuti by si sa zasmial, hej. Hej. Nie, Naozaj. nedopoviem to.